A išiel som domov z Košíc 114 km do Revúcej. Si zobral čo, tak? Ak vychádzam z Košíc, A čo tam autobus dole z McDonaldu? Nijak. Počkajte, vysvetlím. Ak som vychádzal z Košíc, tam sú intráky vysokoškolské, tam som býval na tam som sa jedličke už 5 dal rokov. totál do dna. Ale kde, na pumpe? Tam je Slovna, Horma... Vo vysokoškolské intráky a tam som s nimi pil pred intrákmi. A no potom som prišiel... Oni ťa poznali? Nikto ma nepoznal. A sa tam dostal meskou, či ja? Pešo. A ja som sa potom dostal na hlavu, že chcem ísť domov, nie? Na tú hlavnú, čo je Optima teraz. Čo je Optima na Žavu. No a mne bolo treba srať. Na hlavnej, pri A Optime. neskutočne srať, a ja som sa hambil. Ale kde si bol, vonku? Vonka, ja, Stano, môj kamarát. A hovorí, mne treba srať. Takže, aby som sa vysral, neviem, čím si utreť, tak som sa vysral Ale kde, na cestu, či tam v tom... na kolenicu, lebo tam sú električky. A ja som robotnícke a riť som si utieral na kolenicu. A nešla... A odtedy som mal 2 roky, som mal prezývku Kolenica, lebo vážne som mal Kolenica. A bola hrzava, či ju... A ja neviem, aká bola, ale som si utrel. Do sucha, nič nebolo špinavé. Á, tak som bol špinavý určite. A potom...